Ahojte, dneska tu máme takúto batériu, respektíve akumulátor, ktorý sa skladá z hliníka, čiže hliníková plechovka a medená tyčka. Meď je plus, hliník je mínus. Ako elektrolyt je použitá slaná voda. Čistá voda dokáže dať maximálne nejakých 0,6 V. Po nabití dokáže stúpnuť tento akumulátor maximálne na 1,5 V. Konštrukcia je to úplne jednoduchá. Momentálne tam máme 1,20 V. Zatiaľ sa mi to podarilo nabiť maximálne na 1,5 V. Nabíjacím prúdom 100 mA. Chcem tomu venovať ešte nejaké pokusy. Zdokonali to proste trocha. Konštrukcia úplne jednoduchá. Po nabíjaní vzniklo takéto niečo. Medená truda vyzerá asi takto. Elektrolyt klesol trocha. Má takúto hnedo, svetlo-modrú, svetlo-zelenú farbu. Následkom rozkladu medenej elektródy. Vyzerá to takto presne. Elektróda je takáto. Takže zhruba takéto pokusy teraz realizujem. A uvidíme, čo z toho vznikne. Samozrejme veľmi záleží na hustote elektrolytu. Čím má väčšiu hustotu, tým je väčší výkon batérie. Ovšem iba do určitej hodnoty. Takže pokusy budú nasledovať ďalšie. A uvidíme, čo z toho vznikne. Ďakujem vám všetkým za vašu pozornosť, za vaše odbery a za vaše lajky. Ahojte.